niečom ostrom. Nehovorím o niečom ostro kyslom, ostro sladkom a alebo tak. Alebo ostrom také, že marhulovica, alebo tak. To nie. To znamená, že to nie, o tom nehovoríme. Všetci všimli, jak dávam na mladá, že to nie. A on nič nerobí, len tak... Ostrý, alebo ostrý chlapec. Ostrý zrak. A väčšinou sa priťahujú, že ostrý chlapec, tupé dievča. No, tie protiklady sa priťahujú. Pardon. Áno, napríklad starý, bohatý pán a mladé, chudobné dievča. Sa tak ako... Priťahujú. Hej. Ale otázka znie dokedy. Tam sa to i na E mení. No však ona ho doopatruje v rekordne rýchlom čase. Áno. Áno. Tak, kde im pán Boh pomáha. Tak. Ostré aj bez brúsenia.